servis z Nitrianskeho Právna. Produkty Harmony od spoločnosti Harmasan, pohľadnice Staré prívidze od pána Michala Dobiaša, darčeky z lekárne Notre Dame, knižka z vydavateľstva Fragment a drevenú hračku z predajne Rozprávkovo. Vyhráva, kto by ju chcel vyhrať? Kto sa povezie na tomto krásnom bicykliku domov? Tak ja. Budem vás napínať. Čo myslíte, dievča alebo chlapec? Ale bicyklik sa podľa mňa hodí každému, pravda, farebne, krásna cena. Tak dúfam, že všetky tieto ceny, ktoré sme tu dnes rozdali, vďaka našim sponzorom sa nám páčili, že sme urobili radosť všetkým detičkám, ktoré, aj keď nevyhrali, možno ich potešili sladkostičky a hlavne krásne počasia, celá táto akcia, ktorá bola dnes zorganizovaná. Ja vás idem napínať, ale nie, nemám to ani ja rada, tak poďme. Už je vylosovaný. Už mi odletí z ruky? Neodletí, ale no, strašne zle sa mi to číta. Ďakujem za pomoc, ale ja nevidím. Ja, vážne, je to niekto z Novák? Nováky. Áno? Má číslo popisné 110/3 a telefón sa končí na číslo 6. No, že by to bolo chlap, no dobre. Lia Bošiaková. Lia Bošiaková je výhercom hlavnej ceny tohto bicykliku. Príde si ho zobrať. Lia Bošiaková z Novák. Ja vážne na ňom asi odídem domov. Haló, ale domov, hlásia sa to viacerí ľudia. Chcem sa opýtať, pozná niekto Liu Bošiakovú, je tu medzi nami? Idú, áno, tešíme sa, tak hlavná výhra je vaša. Gratulujeme a ďakujeme za trpezlivosť, že ste počkali do tejto chvíle a odnesíte si hlavnú cenu. Gratulujeme.